V Datakompe ponúkame novú službu profesionálnej aplikácie ochranných fólií najnovšej generácie. Pomocou špeciálneho rezacieho zariadenia vám vieme na mieru vyrobiť a nalepiť ochrannú fóliu na displej aj zadnú stranu smartfónu, tabletu, hodiniek či hernej konzoly, a to aj pre zariadenia so zahnutým displejom. Ochranná fólia štandard. Overená klasika pre každodenné použitie. Vďaka samoregeneračnej technológii si poradí s drobnými škrabancami a zároveň zachováva vysokú prehľadnosť displeja. Dotyková odozva ostáva prirodzená a displej je po aplikácii fólie jemne lesklý, akoby bez ochrannej fólie. Privacy Mat. Matný povrch znižuje odblesky, chráni displej pred škrabancami a zároveň zabraňuje viditeľným odtlačkom prstov. Chráni vaše súkromie pred nechcenými pohľadmi, obsah displeja uvidíte len vy, zatiaľ čo ľudia z boku vidia len stmavenú obrazovku. Iron Shell. Až 4-krát odolnejšia ako bežná fólia, chráni displej pred pádmi a škrabancami. Mimoriadne tenká, priehľadná, zachováva farby a citlivosť dotyku. Navyše je samoregeneračná, drobné škrabance sa vyhľadia samé. Memory. Je výsledkom najnovších výskumov v oblasti ochranných materiálov. Displej chránený touto fóliou je hladký, čistý a plne funkčný, pričom samotná fólia je takmer neviditeľná. Jej najväčšou prednosťou je schopnosť vrátiť sa do pôvodného stavu po náraze alebo po škriabaní. Dokonca aj tie najhlbšie škrabance sa zregenerujú do 24 hodín a fólia tak bude vyzerať ako nová. Unbreakable. Je to najodolnejšia fólia zo všetkých. Poskytuje ochranu proti pádom až z 2 metrov. Hrubšia, pevná, zachováva pocit skla a citlivosť dotyku. Navrhnutá pre extrémne podmienky. Ideálna pre športovcov, outdoorových nadšencov alebo v náročnom priemyselnom prostredí. Smooth plus UV. Prémiová voľba pre profesionálov. Fólia má jemne saténový povrch, ktorý je mimoriadne príjemný na dotyk. Neovplyvňuje citlivosť dotyku ani kvalitu obrazu. Aplikuje sa pomocou vákuovej UV technológie, čo zabezpečuje bezchybnú priľnavosť aj na extrémne zakrivené displeje. Smooth Slide. Navrhnutá pre okrúhle aj hranaté hodinky. Dokonale prilne, nezanecháva bubliny a vďaka technológii Smooth Slide sa povrch správa rovnako hladko ako displej hodiniek. Clear Tablet. Tenká, ale extrémne odolná. Kombinuje výnimočnú elasticitu, priehľadnosť a samoregeneračné schopnosti. Zachováva 100% funkcionalitu stylusov a snímania otlačku prsta. Vďaka technológii Smooth Slide je pohyb prsta či stylusu plynulý ako na displeji bez aplikovanej fólie. Displej dôkladne vyčistíme špeciálnym sprejom a handričkou z mikrovlákna. Pomocou prachovej samolepky odstránime aj najmenšie čiastočky prachu. Následne si pripravíme fóliu. Opatrne vyberieme predpripravenú vyrezanú fóliu. Ešte pred odlepením ochrannej vrstvy si ju priložíme na displej a skontrolujeme presnosť výrezov. Pomocou stierky jemne pritlačíme fóliu a zafixujeme ju na displeji. Špeciálnym pierkom nadvihneme jednu časť fólie a stierkou ju postupne aplikujeme na displej. Rovnakým spôsobom prilepíme aj druhú časť fólie. Zostávajúce malé bubliny dovytláčame smerom k okrajom. Pomocou nálepky odstránime vrchnú ochrannú vrstvu fólie. A displej je pripravený na používanie. Ideme si otestovať odolnosť ochrannej fólie na tablete. Odolnosť budeme testovať pomocou kľúčov, vidlicového kľúča a kladiva.
Na fólii je vidieť značné poškodenia. Odstránime poškodenú ochrannú fóliu z tabletu. Ochranná fólia splnila svoj účel. Ako môžeme vidieť, displej tabletu ostal bez poškodenia.